MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Predsezónne posily, ktoré prišli, Wade, Abraham, Černokovič, Pažický, od ktorého si očakali popríklad viacej, alebo ako si s ním spokojný? Tak možno to je väčšia otázka. Alebo popríklad na pána trénera. V tomto smere, že ako je vlastne spokojný a ako sa to vyvíja, ale každopádne si myslím, že čo sa týka, hovoríme o tom, že ten tým je mladý, to sú mladí chalani, ktorí ale plne, ale majú za sebou niečo a keď hovoríme o Slovákoch, tak tam je to, čo som povedal aj predtým. Proste je tu nejaký vývoj, máme nejaké predstavy do budúcnosti, ako by to malo vyzerať, čiže tí chlapci by vlastne mali doplňať to, čo tu máme, to poviem úvodzovka zdravé jadro. A myslím si, že aj zahraničné posily sa začínajú ukazovať. Čiže zatiaľ vládne s tým spokojnosť? Tak ako bolo povedané, doplňal sa káder vzhľadom na to, aký základ tu už bol. Prišli mladí chalani, ako Patrik Pažický, ako netreba čakať, že bude extra, ako posilovaný chalan, ktorý je ešte stále vekom junior, je to skôr ako keby posila do budúcna a to, aby ten tým zase bol pokope dlhšie a tak ďalej, čiže nemôžeme čakať od mladého chalana, že to hneď bude dominovať lige, to isté Černokojev, je to takisto mladý chalan, ktorý ukazuje, že potrebuje pracovať ešte na veľa veciach, ale má chuť pracovať a takisto tam nie každá posila teraz je taká, ktorá bude dominovať v lige, či to musí byť najlepší hneď strelec alebo niečo podobné. Chapman pribrzdilo mierne, alebo mierne ho pribrzdilo zranenie členka, ktoré mal v rámci prípravných zápasov, takže ja verím, že keď bude plne zdravý, tak sa ukáže jeho potenciál ešte viac, ako sa ukazoval doteraz. A Brkyč je tu jeden deň, tak tam tiež, akože tam vlastne tam jeho minulosť hovorí za všetko, ale potrebujeme, aby to bolo potvrdené na ihrisku. Skúsme ešte k mladíkom, ale neuvažovali ste, že by z tejto minúte bola v tejto sezóne poskytnutá väčšia minutáž, čo teraz sa blíži vlastne mladí, lebo sa ukazujú, že napríklad aj Chaban Milach nastúpil v základe proti Interu, či to bolo kvôli zraneniu. Ako to vyzerá? Kto vlastne z tejto štvorky sa dostane do tej 12-ke, keďže bolo len jedno miesto určené pre tých, ktorí sme ešte pekali? Či ešte nemáte vybratých? Ako nič nie je pevne dané, čiže to nie je znamená, že keď v jednom zápase niekto aj nastúpil v základe, že už teraz to má isté v tých ďalších zápasoch. Je to nastavené tak, že tí chlapci bojujú o svoje miesto v kádri. Dlhodobo to neznamená, že teraz na začiatku sezóny už to niekto bude mať ako keby zarezervované na celú sezónu. Chaban nastúpil v tých zápasoch, pretože ukázal, že môže. Takže preto padla voľba na ňo, ale to neznamená, že tým sa to nemôže obrátiť ináč a tak ďalej. A čo sa týka ich minúta, že uvidíme, čo nám dovolia tie zápasy, čo nám dovolia súperi a tak ďalej, pretože všetko musí ísť ruka v ruke aj s tými ambíciami a ono je veľmi, bolo by to veľmi ľahké, keby sa všetko dalo splniť aj s chalami, ktorí sú juniori, čiže tam musí byť nejaká, potrebujeme to vybalansovať tak, aby tá minúta mladších chalanov bola, ale v tej súčinnosti s tým, aké sa očakávajú výsledky. Čiže ešte stále nemáte nikoho z tejto štvorice určené. Nemusíte do nejakého termínu, poviem, prikázala, že tohto jedného hráča si bereme na tie ostatní traja, či to bude sa striedať sa? Máme na súpiske momentálne 15 hráčov, súpiske Ačka a vlastne tak, ako sme deklarovali pred sezónou, to jedno alebo dve miesta budú rotujúce medzi mladých hráčov, sme krajúne v Levice, sú to tzv. Motivačné miesta, a podľa toho, ako budú trénovať, pristupovať k svojim povinnostiam, čo ukážu v tých minútach, ktoré dostanú na palubovku, tak podľa toho si to miesto zaslúžia, alebo tam pôjde. Či zatiaľ ešte nemáte nikoho učeného, že kto by mohol? Skúsim teraz takým technickejším trošku veciam. Ako to napríklad bude s listkami? Napríklad zaujímavé s listkami. Teraz sa dali do obehu do predaja 100 kusov. Koľko máme permanentkárov a koľko kusov bude chodiť do predaja? Čiže koľko budete predávať, keď takto ostane tých 500 lístkov?
Zhruba momentálne je situácia taká, že zhruba polovičku z tej kapacity tvoria pernamentkári a druhá polovica bude doplnená vstupenkami. Samozrejme, dohoda, nejaká gentlemanská dohoda medzi klubmi je, že zhruba do 20 lístkov sa postupí superovi a sú tam nejaké partnerské vstupenky ešte, takže zhruba to vychádza na tých 200 lístkov, ktoré išli do predaja. Momentálne je z toho predaných na prvý zápas zhruba 70%. A zvyšok buď to predáme ešte v priebehu týždňa, alebo ak nejaké zostanú, tak to dáme fanúšikom vedieť a dopredaj bude priamo na mieste pred zápasom. Myslím si, že kým bude tá kapacita obmedzená na tých 500 ľudí, tak tento systém budeme prevádzkovať aj na ďalšie zápasy, ktoré nás čakajú. A ešte sa chcem opýtať, suma ostane rovnaká počas celé sezóny, alebo napríklad keď príde, ja neviem, myslím si pri Inter, že by ste zvýšili, ako napríklad robila Nitra, keď spravila hokejové, s tým prišiel Slovan, vybítali 25 eur, či aj vy ste neuvažovali na niečím takýmto? Nie, ako my si fanúšikov vážime a vážime sa to, že sme dokázali predať dosť veľa prednaventiek a myslím si, že postupné je nastavené na celú základnú časť, takže momentálne sa s ním iba nebude ani tým, keby prišiel. Aj keď tie zápasy boli vypredané, alebo keď prišiel kvalitnejšie super. Keby tieto obmedzenia majú trvať trošku dlhšie, teda vlastne asi možno budú celú sezónu trvať, aký to bude mať finančný dopad na klub? Alebo požiadali ste, tak sa opýtam, požiadali ste už aj štát o nejaký ten príspevok alebo nejakú kompenzáciu? Či ešte skoro o tom hovoriť? Keďže včera bolo povedané, tuším, že 10 či 20 miliónov má ísť na kultúru a na šport, či? No ale stále ešte nevieme, ako to bude prebiehať. To zase sú veci, ktoré zatiaľ sú v deklaratívnej rovine súčasnej vlády, čiže akým spôsobom sa to bude distribuovať, alebo ktorý z tých troch princípov chcú použiť, to ešte stále nevieme. Čiže my sme momentálne tak, ako myslím si, že 99,9999% športových klubov vo vlastnej réžii bez príspevkov štátu. A ste si už podali nejakú žiadosť, alebo nebolo treba, alebo spolu cez vesť idete na to? Bohužiaľ, to čo sa bavíme a čo hovorím o tých troch formách, čiže vlastne jedna z nich je tie vstupenky priemerný, priemerná výnos zo vstupeniek za minulý rok, alebo ako to tam je presne, tak v podstate to ešte nefunguje, hej. A ostatnom sme, čo sa týka pomoci štátu, všetci športovci a všetky kluby prepadli si to. A ešte keď sa bavíme o tej koronakríze, ako to bude vlastne s testovaním? To by ma napríklad celkom zaujímalo, či máte povinnosť nejak testovať, ako často máte povinnosť testovať, či je to len na kluboch? Ako to funguje, lebo napríklad? Momentálne prišla vlastne Slovenská basketbalová asociácia vydala nejaký reglement k týmto covid povinnostiam. Vlastne testovanie na začiatku súťaže nebude. Testoval by sa tým iba v prípade, že by prišlo k nejakému ochoreniu, respektíve, že by bol potvrdený nejaký blízky kontakt. Takže nejaké globálne testovanie bude na začiatku súťaže nebude. Skúsme, keďže si spomínali, že včera prišiel nový hráč, Vrkič, už nastúpi proti Prievidzi v sobotu, či ešte nie? Na papiere sú vybavené, máme výstupný list, takže bude zaradený na súpisku a v sobotu môže nastúpiť. Dobre, do mňa by to bolo všetko. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.